Veľa ľudí mi v poslednom čase hovorí, že nemajú čas. A ja sa ich potom spýtam, čo majú na pláne dnes robiť. Nech mi povedia, čo majú napísané v kalendári. A oni povedia, že kalendár nepoužívajú. A to je veľký problém. Prečo? Pretože to držíš v hlave a môže sa stať, že na niečo zabudneš a potom sa ti to navalí, že niektorý deň v podstate nejako urobíš, nejako prebiješ doslova čas a druhý deň zase nestíhaš. Preto odporúčam všetko, absolútne všetko, aj keď ideš na obed, keď sa venuješ rodine alebo samovzdelávaniu. Napíš si všetko do kalendára, absolútne všetko, keď ideš na nákup, všetko. A potom uvidíš, ako je to s tvojím časom reálne.